Takže toto bude film, len ja som ho hrala a zistila som, že nenatáčam. Takže bude to taký film, že proste táto bude hlavná, bude to Izabela, tohle bude malá nebojacná Lily. Nie je jej pravé meno, lebo je taký, toto bude zombík, keď tak. Ale ona nebude dobrý ten zombík. A ona ju zobrala do ukrytu a tak ďalej. Lily? Áno, chcela som ti niečo povedať. Áno, poď sem. Ja nie som tvoja pravá matka, keď spolu žijeme už týždeň. Čo? Ja som ťa zachránila. Som ťa ležať. Na čom ty teraz sedíš? Je to ako gauč, no? V pivnici, no. Už sú zombíci, áno. Týmto som ťa ochraňovala, keď na teba došiel zombík, ktorý je ešte teraz pred dverami. Nie som tvoja pravá matka. A keď ťa ja nebudem môcť chrániť, bude ťa chrániť toto tu. Čo to je? To je reťazka. Mi dala mama. Stalo sa to tak isté. To moja mama síce bola prvá, ale nevidela som ju od môjho narodenia. Čo ma zachránila. Fakt? Síce nie je touto plachtou, ale vedela som, že to musím urobiť. Vieš? Aha. Keby sa malo spraviť čokoľvek, nasadím do auta, dám do útra v skríše a ja začnem. Toto je kríž, ktorý zabíja týchto zombíkov, keď im posadíš na krk. Je to dosť ťažké, ty to prosím ťa len neskúšaj. Dobro. To si myslel, že som mŕtva. Pekne spočítam si to. Ty si bola mŕtva. Ty si tu uživila, alebo čo? Teraz to bude naopak. Nie, nebude. A máš. Mami natáča. Aj. Čo? Prečo ma dá? Aha, zombík. Nie, pomôcť, zombík. Si zas mŕtva. Nie som. Si. Nemel. Za chvíľu prestaneš sa mnou. Určite. Poď von. Aňo, poď sem. Čo je? Poď dovnútra. Mami. Áno. Ja nie som si istá, prečo žijeme v takej divnej dobe. Daj si špagety, zlatičko. Prečo nežiješ s mamou? Zlatičko. Ona raz išla tiež bojovať so zombíkom. Aha. Ale ona sa nevrátila a miesto toho zombíka videla ležať mamu. Čo? Áno. Sú nakazení ľudia, takže v podstate tak. Prepáčte. Mami, prosím, to nehovor, dobre? Takže tak. Aha. No, tak proste tak to bylo. No, už nevím, či mama nežila, ale jen už tam nebyla. Ja som zombíka sice porazila, ale moja mama ne. Čo? Áno, fakt. To je hrozný. Áno, je. Jenom sa to stane takým.
A ty to budeš dávať svým deťom. Ale ja som řekla, že tá malá kočička. Ale tím si ešte mladý. Kdy si hráme? Ja bych byla bezpečná. I v si spánku. Dobře. Nie. Čo zas chceš? Ja som ti hovorila, že nie som matka. Bola si kamoška. Ma nakazil zombík. Vybrali ste ma. Nevybrali. Ty si sa pre nás obetovala, keď si zabudla náhodou. Nezabudla. Čo? Ja ťa mám rada. Fakt? Zlatičko. Ja neverím. Ty ju ideš zavolať, mám? Áno. Rozhodne sa skvelo spriateľite. Možno prežije. Rozdýchaj. Jak si to hovorila mne. Mama. V poriadku. Našťastie som utiekla, len som sa hrala, že mi niečo neviem. Si fakt v poriadku? Áno. Som. Strašne budem strážiť, i si vliesť. Neverila som. Jak to, že si to rozdýchala? Ty si nejaká. Tak posuň. No. Máte kusom. Do bunkru! Máme to zádzané, ježišmária. Nevadí, lepšie ako keby sme mali. Čo sa deje? Otvorte vrátka. Nie, čo to robíte? No nič. Otvoríme vrátka. Zatvoríme vrátka. Vidíš? Ani nič si nespravila. Zombíci sú asi milí. Haha, dobre si jej to natrela, mama. Mama. Prepáčte ľudia. Matička. Áno, nezabudni na ornament. Áno. Vojna. No, tak čo? Ľúbi sa ti to? Ľúbi. Nie, prepáč mi to. Obietala som sa. Ale vy ste mi nepovedali následky, že budem bojovať. Ináč ma zabijú. Nechaj sa zabiť, kamoška. Ja ti teraz radím dobre. Ja zabiješ ďalšiu svoju kamošku. A potom nám poradí tretia, aby sme sa zabili. Tu keď ojedíme, tak budeme všetky mŕtve. Im tu lepšie, bola mŕtva, som obietala. Ale toto nespravím. Pomôž. Poď. Mami. Pohádku. Áno, zlatičko. Au, spadla. Prepáč mi. Nevadí. No. Ale ja tady mám mámu a ja budu tady mami. Po roku. Neukázali sa tady dlouho žádní zombíci. Možná se nechala zabít.
No asi hej, mami. Co víš? To už jediná zombička na planete, ktorá utočila všechny, hlavně na mě. No, píšu se. Čaute, vím, že se o mě bavíte. Dítě. Chytrá krev je nejlepší. Já vím. O tobě nepovím, na to zapomeň. Já vím. Já dítě. To ochraňu. Jak chceš být mrtvý? Ne, první si na zadě ty. Pak já, pak děcko. A co se to udělá? Co to děláš? Teď si to beru. Hlavně proti zombíkům. Úžasná udělátka. No. Pokud chcete pár 2, tak tady bude 5 lajků, jo. Když se vám takové to příběhy líbí, tak dejte 5 lajků.